Ahojte, moje meno je Peter z internetového obchodu gamershop.sk alebo ultragame.cz a v tomto videu si ukážeme, ako jednoducho zmeniť nastavenie jazyku programu Origin na češtinu. Nie je to dôležité len pre zjednodušenie ovládania, ale aj preto, ak chcete mať hry v češtine, tak je potrebné mať program Origin nastavený na češtinu. Teda pokiaľ hra češtinu obsahuje. Ak nie, tak sa vám aj tak nainštaluje v angličtine. Ale niektoré hry češtinu obsahujú a vtedy je potrebné mať program Origin nastavený na češtinu pred samotnou inštaláciou hry, aby sa nainštalovala a stiahla v češtine. OK, poďme na to. Je to veľmi jednoduché. Klikneme na tlačidlo Origin, teda na menu Origin. Zvolíme si podpoložku Application Settings a zobrazia sa nám nastavenia. Tu hneď v prvej záložke General máme sekciu Interface, kde môžeme nastaviť Origin Client Language, ktorú zmeníme na, keď sa zaskrolujeme trošku nižšie, tak nájdeme čeština, zvolíme čeština. Program Origin nás požiada o to, aby sme ho reštartovali, čo potvrdíme tlačidlom Restart Now. Počkáme chvíľku, program Origin sa nám znova prihlási a otvorí svoje rozhranie už v češtine. Vidíme, že tu máme moje hry, obchod, Origin, přátelé, nápovieda. Teraz máme program Origin v češtine, môžeme sa v ňom jednoducho orientovať a hry, ktoré češtinu podporujú, sa nám aj následne nainštalujú v češtine. Za gamershop.sk a ultragame.cz Peter, pekný deň.